Dobrý deň, držte si klobúky, bude to naozaj rýchle. Bezplatná registrácia sa dá uskutočniť cez podstránku Predávaj na Expresso. Na tejto stránke vložte do registračného formuláru váš mailový a telefonický kontakt. Stlačením tlačidla Odoslať vám bude automaticky doručená správa, ktorá bude obsahovať prístupové heslo. Pokračovať v prihlásení môžete v sekcii Môj profil, ktorú nájdete v pravom hornom rohu obrazovky. Do poľa používateľské meno vložte mail, na ktorý ste obdržali samotné heslo. Vo vnútri vášho užívateľského účtu zvoľte možnosť Pridať e-market. Do prvého poľa vložte adresu vášho URL feedu. V druhom zvoľte, o aký typ feedu sa jedná a označte ho ako aktívny. Potvrdíte tlačidlom Zmeniť. Na záver máte možnosť použiť náš Expresso analyzer. Je to nástroj, ktorý pracuje za vás. Vyhodnocuje vaše najzaujímavejšie produkty a tie dáva do popredia. Prajem vám veľa obchodných úspechov.